Imrich Lichtenfeld vytvoril bojovú techniku založenú na intuitívnom konaní prepadnutého. Jediné pravidlá, ktoré Krav Maga má, sú pravidlá prežitia. V nebezpečnej situácii sa môže ocitnúť každý z nás, či už na zastávke autobusu, alebo pri ceste z práce. Čo by spravil trénovaný bojovník Krav Maga? Dôležité sú 3 veci. Ducha prítomnosť, voľba správnej taktiky a rýchlosť. Keď vás niekto napadne, nerozmýšľate nad tým, či to, čo spravíte, bude fér. Potrebujete sa ubraniť. Ak vyhodnotíte, že jedinou možnosťou záchrany je schmatnúť odpadkový kôš, urobte to. Krav Maga vás naučí používať nielen svoje ruky a nohy, ale aj hlavu. Naučí vás, čo je v danej chvíli najvhodnejšie urobiť a urobiť to rýchlo. Krav Maga, zasa mi to otvorilo smer iný v bojových umeniach. Nakoľko som tu teraz robil thajský box a box, tak je toto zasa taký level navyše, ktorý môžem využiť v rámci bojových umení. Pokiaľ viem, na Slovensku nie sú žiadne súťaže v Krav Mage, ale v Izraeli u môjho učiteľa sa takéto súťaže organizujú pravidelne každý rok v decembri. Cieľ nášho výcviku je vlastne, ako som spomínal, je to vnesenie niečoho nového do bojových športov a je to hlavne nový štýl, ktorý sa na Slovensku propaguje, ale nie je až taký známy a populárny. Chceli by sme ho tak viac popularizovať. Je to vlastne, dá sa povedať, najreálnejší taký štýl sebeobrany. Robili sme, bolo to minulý rok v októbri, zúčastnilo sa na nich chalani, ktorí boli už na toto pripravení, vlastne na toto páskovanie, ktorí to zvládli. Myslím si, že klobúk dole, môžem povedať, že fakt si to zaslúžia, to páskovanie. V Pezinku sme začali trénovať chalanov minulý rok v apríli. To bolo. Mali sme takú myšlienku s mojím kolegom Slavom, že vlastne chceme vniesť niečo nové, čo sa týka bojových umení. A ľudia to nepoznajú, tak chceli sme im ukázať, že vlastne aj takéto niečo existuje. Neviem, Pezinok preto, lebo tu máme kamarátov, ktorí nám vlastne aj dopomohli tu v judo hale na trénovanie. A je to veľmi dobrý priestor, čo sa týka priestoru aj prístupu. Je to dobré. Musím v prvom rade, keď chce niečo odo mňa, či chce odo mňa peniaze, alebo kľúče, alebo niečo, musím proste dať najavo, že som v nejakom strese a niečo. Zapamätajte si, máte na to jeden pokus na tú zbraň. Základom je zachovať si chladnú hlavu, dať najavo, že máte strach a rozprávať sa s útočníkom, čím odpútate jeho pozornosť. Čiže musím, neviem, hej, čo chceš, hej? Teraz. V prvom rade, čo je, robím 2 veci naraz. Tá ruka nemôže ísť tu. Prečo? Lebo jeho pohľad periférny je do určitého úhlu. Čiže keď idem zo spodu... Útočník sa pozerá tam, kam mierí, v tomto prípade na vašu hlavu, čiže nevidí vaše spustené ruky. Ak by sa na ne pozrel, získate čas, ktorý musíte využiť ako moment prekvapenia a odzbrojiť útočníka. Prvá vec je 2 veci naraz. Chytenie zbrane a vyklonenie. Teraz vidie rána, hej? Pamätám na to. Som v strese jedno s druhým. Vidie rána. Ďalšia vec je. Tu sekám, beriem zbraň, obťahuje. Po dokončení každej techniky sa nezabudnite pozrieť okolo seba, pretože nikdy neviete, kto je za vašim chrbtom. Keď zoberiem tú zbraň, tu, snažím sa tu obťahovať už od prs. Nenabíjam tu, hej? Lebo už keď tú zbraň chytím tu, stále mám šancu na to, že ho trafím. Už aj keby sa teraz rozbehol do mňa, ja obťahnem, keď sa rozbehne on do mňa, že on už môžem strieľať tu si nahadzujem. Hej?